Tak čo to tu máme? Obľudný dizajn, automatická prevodovka, ťažká ako krava, nemá to výkon, podľa mňa v podstate úplne zbytočná motorka. Ortodoxní zastanci naleštených Choprov a Cruiserov budú asi krútiť hlavami, aký stroj sa dostal do ich radov a pravdepodobne pre nich D01 nikdy nebude nejakým vážnym zastancom. Ja si myslím, že je to hlavne imidžová motorka, ktorá na seba púta pozornosť všade.